pozdrave mojho prvého tutoriálu na hru Mafiu 1. Otvoríme si internet, popisku budú odkazy. Dáme si ulož to. A napíšeme si Mafia 1 plná verze. A dáme si toto tu, má 22 lajkov a stáhnuť. Akože už ja stahujem cez torrent, takže ja to nemôžem stiahovať, tak proste dáte iba stiahnuť, dopíš hodinku a potom stiahnem a dám popisek videa, takže skryť, takže keby dobre, takže tak a v popisku videa vám to všetko tam bude v popisku videa. Tak, no teď si ja to mám inštaláčku, kde ju mám. Toto ja mám na BCG. Neviem, či som to neodstránil, ale nainštalovanú mám. Tu ju mám. Tu je všetko nainštalované. Takže to má 2 GB. Dobre, tak to by bolo asi všetko k tomto tutoriálu. Všetko odkazy budú v popisku videa, no a to je zatím vše, no ale dám to tie popisky, takže tak. Tak, dobre. Skryť, takže môj kanál. Dobre, musíme ísť. Tak, takže ulož to. Mafia 1 plná verze. Dobre, to je toto. Dáme tak, dáme tak. Tak, dobre, hotovo. No a máme to tu. Tak to je v toho tutoriálu všetko, zanechte like, koment a u ďalšieho tutoriálu. Čus.